Ja som Freddy. Chcem povedať, že tento deň je prekrásny. Ľudia, pozerajte. Ako pekne svieti slniečko. Chcem povedať, som v prírode. Mám sa tu dobre, žijem si tu. Plánujem tu bývať. A spomínať na túto krajinu. Ako to bolo s rodičmi, čo treba všetko zmeniť v tejto Slovenskej republike. Ja toho veľa plánujem zmeniť život, samostatnosti, všetko sám si robiť. A chcem povedať, je to fakt super. Mám z tohto radosť. Takýto slnček je tu. Pozerajte ľudia, takto sa chytím a budem vám darovať. Prajem aj pánovi Robertovi Ficovi všetko dobré, nech sa vyzvavie. A všetkým ministrom, aby toto urobili celkom dobre. Ja sa tu cítim veľmi dobre. Až takto. Tak. Pre mňa je to ako pádička. My sme natáčali už veľa klipov od Freddyho. A vidíme, že na tomto je Kokotová 109 už. Už je to oficiálne video na YouTube. Môžete si podať, takto sa plánuje v prírode materskej a tak ďalej. Češte ma s pozdravom Kikov Official TV Michal. Ďakujem.